Vítajte pri ďalšom tohtoročnom dueli. Dneska tu budú bojovať dve osoby ako obvykle. A nimi sú Gandalf šedý a samozrejme Azak znesvetiteľ. Nech vyhraje ten najlepší. Tak, ste na miesta pripravení? Áno. No tak, 3, 2, 1. Dobre, priprav sa na... Karta sa obrátila, starče. Prosím o zľutovanie. Tak teď budem musieť odtrhnúť hlavu. A ty si s ňou zahrám golf. Počas, starče. Uznávaš, že som víťaz. Haha, to by som neuznal nikdy, aj keby si mi mal ublízať prdel. Chcela oblízať? To radšej nie. Zdruhám, nezdraďte sa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gandalf si vyhral. Čumpas šedý sa volá. Pán moderátor, postavte sa. Je mŕtvý. Dostal silnú ranu do hlavy. No to vidím. Takže, tešte sa. Juhu! Fúj. Tak to není. Gandalf, fúj. Žere hnúj, pivo do záchoda. Fúj. Nedovolíte. Nenadávaj, Gandalf. Takže to víťaz. Dostane nejaké money? Asi, obávame sa, že nie. Nie. Dobre. To je koniec nášho seriálu. A ja dostanem nejaké money, že som tu strážil dobrovoľne. No to zabudni, jasne. Dobre. Koniec.